Cyklisti by sa mali dočkať. Už koncom leta sa začne s budovaním asfaltového 4-kilometrového úseku Stará Ľubovňa Hniezdne a je tu aj ďalšia aktuálna novinka. Nám prešiel ďalší projekt, čo sa týka rozvoja cykloturistiky a konkrétne je to projekt rozšírenia cyklostôp. V rámci tohto projektu, ktorý robí mesto v spolupráci s Poviatom Novosandeckým, čiže ako keby s okresom Nového Sonča, nám prešlo teda budovanie 5,5 kilometra týchto single trailov, ktoré by mali byť rôzne náročnosti. Niektoré sú pre tých náročnejších, ale sú aj pre takých menej náročných cyklistov a taktiež bude vyznačených 30 kilometrov cyklotras zo Slovenska do Poľska. Istých je tak 100 tisíc eur a lesné cyklotrasy budú budované na poľskej a na slovenskej strane približne v rovnakom pomere. U nás sa tak rozšíri už existujúca sieť. My sme v občianskom združení vytvorili víziu projektu Single Trailov a vlastne tento projekt je ako pokračovaním toho prvého kroku, ktorý sme robili pred 2 rokmi, kedy sme postavili prvé trate. A teraz sa bude dobudovanie nových trati, aby bolo konkurencieschopnejšie to stredisko Single Trailové. Plus napojíme sa cyklotrasami na niektoré poľské cyklotrasy a na Slovensku sieť cyklotras. Najnovší projekt by sa mal spustiť už v máji, výsledky by mali byť reálne viditeľné do konca tohto roka. V rámci podobných cykloprojektov by to ale nemala byť posledná aktivita. V najbližších 2 rokoch sa ráta s tým, že budú veľkými sumami podporené hlavne cezhraničné projekty. Zo Starej Ľubovne by sa tak do budúcna mohlo stať aj také centrum single trailov, kde možno aj historický vojenský tábor môže byť takou bázou do budúcna pre milovníkov tohto typu cyklistiky. Samotné single traily sú taká nová forma, by sa dalo povedať, cyklistiky. A je to veľmi trendy v dnešnej dobe, ľudia si kupujú dobré bicykle a skôr je problém ten, že s tými dobrými bicyklami nemajú kde jazdiť. Čiže ľudia majú nosiče na autách a v lete už sa za tými single trailami jazdí aj z väčších diaľok. A my keď budeme mať viac kilometrov single trailov, tak vieme pritiahnuť aj cyklistov z väčších diaľok. Miestni nadšenci pritom tiež chcú priložiť ruku k dielu, organizovať budú na trasách pravidelné brigády a tiež aj súťaže.